Momentálne sa nachádzame v Bratislavskom národnom tenisovom centre a spolu s nami je tu už aj kopec skvelých muzikantov, pretože o chvíľu začínajú Radiohead Awards. Práve si čerstvo dostala debut roka. Aké máš pocity, povedz nám? Krásne, zmetené. Som z toho taká rozklepaná, myslím, že mi to dojde až za chvíľu. Som sa snažila napísať niečo, proste, čo bolo mne blízke a nejak to asi zafungovalo. Že to bolo také osobné, hej? Ja som si myslela, že nie a potom vlastne časom keď som ten album počúvala s odstupom, tak som si hovorila, že aha, vlastne asi je dosť osobné. Aby si nám vedela už troška vyspojlovať, že akým smerom by si sa chcela uberať alebo čo nové ukázať? Zatiaľ som vo fáze nejakých rešerší, ako skôr tak ako si čítam a hľadám vlastne, ktorým smerom to pôjde, ale čo je ešte také ako najbližšie, tak myslím, že na jar natočím 1 až 2 videoklipy práve ešte k tomuto albumu. V 12 kategóriách boli nominované kapely ako Para, Katarzia, Billy Barman alebo Vec. Katarzia dokonca vystúpila aj na stage a nechybal ani stand-up komedík Joe Trendy. Tvoja outfit dneska je akože riadna šupa, nám to trocha opíšeš, prečo sa takto oblekla? Ďakujem, je to väčšina je od mojej kamarátky navrhárky Hanky Kubešovej, ktorá žije v Brne a veľmi sa mi páčil nápad, že zladím svoje sako s dizajnom albumu. Antigona je veľmi úspešný album. Kde si čerpala inšpiráciu? V prvom rade som bola oslovená Slovenským národným divadlom a režisérom Ondrejom Spíšakom, aby som zložila hudbu a pesničky pre predstavenie Antigona a potom som si povedala, že teda je to veľká výzva a že to teda spravím a zavolala som môjho kamaráta, producenta Jonatana Pastierčaka, ktorý so mnou robil túto hudbu a nakoniec sme ju vydali aj ako album a spravili sme tam ešte nejaké ďalšie pesničky. Kam by si sa chcela teraz posunúť ďalej? To je ešte lepšia otázka. Najradšej by som si išla láhnuť do postielky. Ale dobre, v hudobnej scéne máš niečo rozrobené? Chystáš nejaké projekty? A mám stále rozrobené nejaké nové trečiky. A kedy môžeme niečo čakať? Radšej nič nečakajte, lebo čím menej budete čakať, tak tým lepšie to dopadne. Tvoja skladba Words je veľmi úspešnou skladbou, získala aj nomináciu na skladbu roka. Kde si čerpal inšpiráciu a prečo myslíš, že práve táto skladba sa stala taká úspešnou medzi tvojimi fanúšikmi? No, skladbu som robil asi pred 2 rokmi. Bola to v podstate iba taká téma a bola celkom mimo toho, čo som dovtedy robil. A tuším, že som postoval iba taký kúsok z toho niekde a ľuďom sa to celkom zdalo, tak som si povedal, že k tomu dorobím nejakú slohu. A mal som strašný problém s textom, jak mám vždy, a pomohol som si náhodným generátorom slov v angličtine. A môj label momentálne, mám aj Made It v Rakúsku, práve rozhodol, že tento song by asi najviac mohol na začiatok fungovať, tak oni vlastne tiež stoja za tým, prečo vlastne tento song som vydal ako prvý z toho balíka, čo som urobil. Jasné, no a teraz chcem niečo vedieť k tvojemu pseudonymu a k prezývke. Je to iba zvuk nejakých písmen, alebo čo to vlastne má znamenať? Fulcrum je slovo v angličtine a je veľmi zaujímavé, že vždy, keď sa ma niekto pýta, tak neviem mu povedať preklad, pretože do slovenčiny vlastne ani nemá preklad. Ja som sa nazval tak kvôli jednému lietadlu, ktoré malo jedno také označenie Fulcrum, pretože som bol dosť veľký nadšenec akože stíhačiek, keď som bol menší. Vlastne ešte stále som tak trochu, čiže bolo to také trochu spojenie. A veľa ľudí to nevie čítať, veľmi ma to mrzelo zo začiatku, a teraz sa na tom veľmi bavím, čiže je to super. Zahraj mi túto! Slovák, obyčajný Slovák, mám sa rád. V prvom rade gratulujem za skladbu roka. Ďakujem, ľavou rukou. Daj. Ďakujem. Ľudia ľúbia generalizovať aj na túto tému, že ja som Slovák, bijú sa do prst, ale pritom máme veľa takých vecí, za ktoré by sme sa aj mali hanbiť. Máme samozrejme aj veci, na ktoré môžeme byť hrdí, ale ja som napríklad hrdý na mojich ľudí, na mojich kamošov a jedno, či sú Slováci, či sú Maďari, či sú Židia, či sú to ženy, muži, homosexuáli, heterosexuáli. A teraz by som chcel vedieť, čo plánuješ ďalej? Rozmýšľal som ináč aj nad Slovákom 2,
že zase to zobrať z tej pochvalnej stránky viac, že čo mám naozaj rád na tých Slovákoch a to by ale nebolo asi vhodné robiť do nejakého vtipného podkladu, ale skôr do takého vážneho, až možno dojímavého, že čo ma na Slovákoch dojíma. 13. poschodie, nech každý toto vie, že strážim svoje okolie, si to má pokorne. A o čom toto je? Nebyť len Bohom v sne, ja stále pred svojimi na rovinu v pohode. Povedz mi, kto to vie? Víťazi vo všetkých kategóriách už sú známi a rádiohlavy sú teda už rozdané. My sme si tento večer neskutočne užili a veľmi sa vám páčil. Vy isto nezabudnite dať like na toto video a odoberať náš kanál.